Každý rok to isté. Deťom v triede chýbajú pomôcky alebo sú nekvalitné. A vy namiesto učenia riešite problémy. Tento rok to bude inak. Spíšte, čo vaši žiaci potrebujú. Poďte na www.taktik.sk a vytvorte zoznam pomôcok pre rodičov. Postup je jednoduchý. Vytvoríte nový zoznam, uvedíte názov školy a triedu. Do zoznamu pridáte pomôcky. Odporúčite dopravu, prípadne pridáte poznámku pre rodičov. Hotový zoznam zazdieľate rodičom cez QR kód, priamy link alebo kód na web. Rodič následne načíta QR kód alebo klikne na link a dostane sa priamo do košíka na taktik.sk. Hneď vidí všetky pomôcky aj celkovú sumu. Vyberie doručenie domov alebo do školy. A všetci môžu začať september s úsmevom. Deti majú rovnaké pomôcky. Tie, ktorým dôverujete, nie náhodný výber zo supermarketu. Žiadne rozdiely, žiadne porovnávanie a trieda funguje ako tím. Rodičia ušetria čas aj peniaze a vy budete učiteľom, ktorý má veci pod kontrolou. Vyskúšajte zadarmo na taktik.sk, aby sa do školy všetci tešili.